Hovorí sa, že kto nepozná svoje dejiny, tak mu hrozí, že sa dočká ich opakovania. Aj dokonca naši politici už pochopili, že je dôležité učiť sa vlastnú históriu. No a aj z týchto dôvodov opäť vítam v štúdiu pána docenta doktora Jana Pešeka z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Vítajte u nás. Tak budeme pokračovať, minule sme už začali, o tom, že teraz máme rok 2018 a neustále sa hovorí o tom, že si ideme pripomínať, aké si osmičkové roky. Ono samozrejme je to len náhoda, že v tých rokoch končiacích na 8 sa udialo niečo dôležité v našej histórii, ktoré to boli roky a prečo boli také dôležité. Skutočne je to zhoda okolností, že tie osmičky, hoci nie sú to len osmičky, Jasné. pretože vieme napríklad, že prvá Československá republika, respektuje prvá a druhá republika, Rika skončí v roku 39, na jar 39, ne 8. A napríklad pád komunizmu tiež není osmička, ale je to deviatka. A je charakteristické, že ten komunistický režim v Československu se nejvíce obával to roku 88. A oni predpokládali, že pokiaľ sa tu da sila, ktorá si pokusí uh, strhnúť moc za svoju stranu, tak to urobí v tom roku 1988. Buď teda pri príležitosti výročia vzniku Československa, teda niekde na jeseň 1948 roku, nikto nepredpokládal, že by došlo až k tomu až v roku 1989 a ke všetkému v zime, čož není čas typický pro prevrat. Pre demonstrácie na uliciach. Áno, áno. Tak pochopite, máme tie osmičky Rok 1918, vdík Československa, potýk tam rok 1938, to je Mníchov a Československá autonomie Slovenska v rámci Československej republiky. Je tam potom ten nešťastný rok 1948, jako nástup komunistické totality. Je tam rok 1968, ako teda pokus o nastolení socializmu s ľudskou tvárou a následne ruským ráz a okupácia. No a potom rok 89, čož teda, jak sa hovoril, mm -hmm. je, je, deviatka. No a ten rok 93, kedy vznikla samostatná Slovenská a Česká republika, tiež není osmička, že áno? Takže je fakt, že tie osmiček je veľa, ale je to zhoda okolností a sú aj iné dátumy. Nemôžem sa opýtať, že či v tom roku 88, lebo Naozaj máte pravdu, že asi sa vtedy komunisti báli, hlavne tých toho roku končiaceho na osmičku, že sa to už dialo, že to podhubie, e, už sa hmírilo, že už tie tlaky tam boli, len tá sila toho štátu bola ešte veľmi silná, ale prepuklo to až o rok neskôr? Áno, ešte stále to, bola, to bola sovietská, sovietský vplyv, sovietský blok, sovietský svaz už bol oslabený, už nastúpila grobočová perestrojka, ale stále to ešte drželo. Je samozrejme pochopiteľné, že menila sa celková mezinárodnopolská situácia. Však tu boli Helsinky, rok 1977, potom tu následovalo prijatie Charty, vznikaly rôzne opozičné aktivity, ten režim už nemohol si dovoliť Zaklčovať tak brutálne proti tým, ktorí demonstrovali nebo vystupovali proti, ako príklad na počátku 50. 50. rokov. Tady sa ľudia vraždili, zabíjali, áno, popravovali. A potom sa prijali nejaké dohody v tých Helsinkách, v tom, tom koši o tých ľudských právach. A česko Československo ho ratifikovalo, tak by mohlo otvorene vystupovať proti. No ale zase prostě ještě ten režim byl natolik silný, že mohly ty demonstrace, které probíhaly, například tedy Palachov týždě, alebo prostě nějaké jiné výročí vzniku Československa, ještě byl stále schopen to mocensky zvládnout. Účinně potláčať. A přece len to Československo bylo takovým jakýmsi takovým kludným rybníkom, relativně kludným rybníkom v tom rozbúrenom oceánu okolo. Však musím Viem predstaviť, čo sa dalo v Polsku. Už tam byla solidarita, už tam vznikla nekomunistická vláda. V Maďarsku sa pomalo to začalo tiež rúcať. Uh, ľudia proste zdvíhali hlavu a to Československo ešte stále, akoby sa na veľa nedialo. Tí demonstrácie neboli až tak masové, že by tým režimom otriasali. Ten režim sa skôr rúcal vnútorne, uh -huh. by už proste nevládal. A tá životná úroveň sice nebyla bohviejaká, ale to Československo predsa na to bolo lepšie, ako třeba z toho Polsko, nebo to NDR. Tady ľudia nemali hlad, nemali biedu. Ten gulášový socializmus tu v podstate v fungoval. Hmm. I když ta ekonomika šla už tiež dole vodou. Už prostě nestačila. Nevládala ani z hľadiska produkce na vývoz. Už ta naše ekonomika bola taková, že vlastne nedokázala vyrobiť tovar, o ktorý bol na západe záujem. záujem. Oni mohli vyrábiť zbrojnú techniku, o, masové výroba tanku a oblenené techniky, ale kvajtou to bolo takové, že o to nemal nikto záujem a keď to nejaké rozvojové štáty zobrali, tak vlastne im Československo muselo poskytnúť úver teda de facto zaplatiť to z vlastného. Takže to bolo neudržateľné aj z Je to možné, že táto ekonomická stránka socializmu Prispela k jeho pádu? Určite. Že to je Určite. veľmi Je to, je, je to je, jeden, jeden moment Samozrejme, no. bola tá i tá masová nespokojnosť ľudí, ľudí s nedemokraciou, s obezovaním ľudských práv. Proste vlastne ďalšie a vplyvy, ale aj tá ekonomika hrála svoju úlohu. Ten systém riadeného hospodárstva sa vyčerpal. Už nebyl schopný pokračovať to, čo sa dnešnej nazývalo vierecko-taktickou revolúciou, ale prostě ten zešňurovaný režim to nepustil. Ešte sme si povedali, že by sme, sa mohlo, možno, že by sme si mohli pripomenúť, že v tomto roku oslavujeme aj staje výročie založenia Československa. My už v podstate v spoločnom štáte nežijeme od roku 1993, ale v roku 2018 si pripomíname, že od roku 1918 sme žili Česi a Slovaci v spoločnom štáte. Je za tých 100 rokov niečo dôležité, čo by sme si tiež mohli nejak zapamätať z toho, že dva, dva národy žijú v jednom štáte uprostred Európy? Aký bol ten začiatok? Áno, rok 1918. Do jednom štátu sa spojili dva národy český a slovenský. České krajiny a Slovensko. České krajiny, které byly na podstatě vyšším stupni ekonomického, sociálneho, kulturního vývoja. A to Slovensko, které právě vzniklo, dostalo hranice, vyštenilo se z toho tisícročného Uhorska, bylo v podstatě rustikálnou agrárnou krajinou s v nižším stupněm nenárodného národného sebeuvědomenia, ale aj sociálneho, kultúrneho a ďalšieho, ďalšieho vývoja. A po 100 rokoch sa môžeme pozrieť, kam ten vývoj pokročil. Že v podstate sú tu dva slobodné, suverénne štáty na zhruba približne stejnom stupni ekonomického, sociálneho, kultúrneho vývoja. Takže ten, ten vývoj je obrovský a obrovský vývoj je tu z hlediska právě Slovenska. Já nehovorím, že vývoj není podstatně i v českých krajinách, ale pozrime se na to zaostalé agrárne Slovensko před 100 rokmi a pozrime se dnes. A další významný moment, ano, sme dva samostatné státy, ale zišli jsme se v zjednotěné Evropě, Evropské unii. Máme ty dvě hvězdičky, každý, jednu. Aha. A každý si zodpovedá za svůj štát. Samozřejmě víme, že na Slovensku nežijú len v Slováci, je tu maďarská menšina a ďalšie národnosti, ale predovšetkým slovenský národ si môže podľa môjho názoru s uspokojením pozerať na to, kam sa v tomto vývoji, ktorý začal, dajme tými 100 rokmi, dostal do súčasnosti. Myslím, že to je povzbudivý pohľad. My len ďakujeme veľmi pekne za povzbudivé slova, pretože niekedy sa z médií nehrnú vždy úplne povzbudivé mm -hmm. slova, ale možno, že aj história nám prinaša práve takéto uh, aj dobré myšlienky, aj, aj povzbudivé slova. Ďakujeme veľmi pekne to za som návštevu docentovi doktorovi Janovi Pešekovi z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied.